Od roku 2026 sa zvyšuje minimálna mzda z pôvodných 816 eur na 915, čo je o necelých 100 eur viac. Okrem toho sa zvýšia aj hodinové príplatky za prácu cez víkend, noc či sviatok. Za prácu v sobotu budete mať nárok na príplatok vo výške 2,63 € za hodinu, čiže o 28 centov viac ako doteraz. Ak ale pracujete v sobotu pravidelne, príplatok bude vo výške 2,37 €. Pri práci v nedeľu bude príplatok 5,26 €, ten sa zvyšuje o 57 centov na hodinu. Pri pravidelnej práci v nedeľu bude príplatok vo výške 4,73 €, bude teda vyšší o 51 centov na hodinu. Zvyšuje sa aj príplatok za prácu v noci z pôvodnej čiastky 1,88 € na 2,10 €. Ak vykonávate rizikovú prácu v noci, dostanete príplatok vo výške 2,63 € na hodinu. Príplatok za prevažnú prácu v noci sa zvyšuje na 1,84 €. Za pohotovosť mimo pracoviska dostanete 5 centov a ak ste dohodár a budete pracovať počas štátneho sviatku, budete mať nárok na príplatok vo výške 5,26 €, teda o 57 centov viac ako teraz. Sledujte nás, nech vám neuniknú ďalšie zaujímavé tipy a informácie.